Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa z Brawl Stars. Som tu s pánom Dechom, ktorý je na kamošovom účte, lebo som stratil účet. Že? Čaute. Áno, čaute. No, tak musí hrať na tom. A dneska ideme točiť, za každú prahru kúpim jeden skin. Hej, a ja pôjdem challenge, že za každú výhru že proste si nemôžem už zmeniť brawlera. Keď vyhráme a vyhrám za to napríklad za toho brawlera, no sa OK. No nic mi napadlo. Ja budem troške, moja peňaženka bude plakať. Moja peňaženka, kde som mal 5 eur. Kamo, ale sú boti, tak to botov nemôžeme počítať. Hej, ale botov nemôžeme počítať, no. Boti, botov nemôžeme počítať, lebo ty nás, dúfam, nezabijú. A ten som ukázal, máš? Čo? Videl si ten spike pin, čo som mal? Ktorý? Tento, aha. Počkaj, kúknem sa. Ukáž? Jaj, počkaj. Čo ti šíbe? Tento. Jaj, ja to mám. Ak na toto umreš, tak ja asi sa prizabijem. Ty to hráš tak menej ako ja, kamo, a Tu je nejaký skip-didob. Ak by sme tu A čo ak na schvál umrem, tak bude for fun, aby som mohol viac utrácať. Kamo, choď. No dobre, easy. Seka sa mi to, akože seka. Exit. Čo je? Mám ti vybrať prvý skin plus. Čo? Vlastne my sme vyhrali, nie prehrali. Ježiši, kámo, tak ty seš dobrý bobeček. Ty chceš aj vtedy, keď vyhráme? Ja vtedy určite nie, lebo... A nemusí to byť zo shopu, môže to byť aj z katalógu. Ale v shope. Katalóg. Ja. A čo? Ale musím vybrať bráku, pretože mňa napadlo nebolo. Nechám myslíš. Tak, ideme. Ja sa začínam teraz. Počkaj, ja si dám Mika. Máme takisto trofy. Agent, prosím, vybrať brawlera. Čo? Skin. Nie, ale ja presne viem, po jakých skinoch viem, že som si to ráno odsledoval. Aké boli za 29 gemov? Nie, za 299. A my sme den. Ňam. Dáme. Kámo, ja sa bojím, že ty naschvál mi umreš a potom zase ja to musím ťahať. Hej, aj minule si to ťahal ty. Cordelius, šmykaj do rytmu. Počkaj. Haló? Tak to bolo pekné. A čo robí tá od onej? Pozor. Ne, utekaj. Nie, ja for content. Chápeš? No, tak, časy. A potom si nekol brawlera, ak chcem byť ten tvoj prvý skin. Okej, no čo to je za skin? Toto si určite kupovať nebudem. Čo to je? Viem, Miko, ja chcem dať Mika. Toto vyzerá pekne. Ale musím potom ísť za ňo.
si kúpim toto. To vyzerá pekne. Na Cordelisa, vieš, ktorý? A na to mám 25 án, kebyže nevieš. Ja som sa kúkol. Alebo dám ti Colta, alebo Mika dám si Colta. Ja ne, ale na to si mám kúpiť zase nejaký postihnutý skin. Ja viem, po jakých som... Napríklad? Tam Strong spiem. Ale toto... Je ťažké vybrať, jaký skin. Ale asi idem po tom skine, no. Tak si to už aj vylepším. Idem na to! No ukáž, Brawlera. 3, 2, 1, už sa to točí! Robík to hypuje, ako keby je kamo po 3 rokoch na Brawler. Konečne! To je Bibi v mojej zbierke bobcov. Počkaj! Je to tam. Idem za to Bibi. Nie, nesom. Nie, ja ťa idem s tým kladivom rozfackať. Kamo, ale... prečo to Bibi? Ja ani neviem, koľko gameov vôbec už mám. A idem niekoho čapnúť. Vyzerá... Kamo, to vyzerá tak pekne. Jaj. Ja neviem mať najlepší za Bibi, a vyzerá to pekne. Kámo, to je krásne, tá ultina. To je krása. Čo je na ultine? To, nie, nezdochni! To nepočíta. Kámo, ale dech. Ale nie, to sa nepočíta, lebo mi to sekalo, chápeš? Všetko sa počíta, nevyhováraj sa. Ty to chceš. Koľko mám vôbec... Čo? Počkaj, čo? Tak málo gemov už mám, veď ja si kúpim jeden skin, skoro už mám len pár gemov, what the heck? Koľko máš gemov? 258. Tak veľa! Čo, ja som mal aj 800 či toľko. Jo, ja ti nemám rád. No, tak ma nemá, chvábou. Nie si gej. Keď si budeme brať moju prvú legendárku, tak to bude Crow. Dobre. Crow alebo Sandy? To je krásny skin. Mám, ideme tam pokakať. No poď. Kámo, ale čo, ale tento... Ja neviem, že mám to Bibi. Jak to je možné zase? Teraz ťa je ťahať s Edgarom. Ten som nostru. Ako ty. Počkaj, iba si na... A čo ak si kúpim na Mecha Mortisa? Na ktorom mám 20... Tak si kúpil 29 a hotovo, kámo. Čo ti hrabe? Kámo, alebo za 79 nejaký. Alebo to nebudeme počítať. Padlo Permafrost? Alebo to nebudeme, kámo, počítať. Nie, to sa nepočíta. Dobre, berem, okej, ale za to idem ďalej. Lebo to... Počkaj, idem vyniesť, alebo počkaj, potom sa spýtam, čo si mi kúpiť gemice a čo práve čo? Že mi viac sa oplatí Brawl Pass Plus, akože, hej. Takže... O jeden level budeš v mínuse, keď si kúpiš obidve.
Kam to vyzeráš? To vyzerá tak krásne, veď sa sám kúkni. No áno, dostali. Ja, tu Mac by som tak zčapol. Ja, Kit, poď sem. Kita tak zničím. Hej, Bo. Ho, ho, ho. Jej! Aha. Dech, prosím, do top 2 aspoň prežiť, aby som nemusel ďalej utácať. Ja chcem, ale nechcem. Toho týka by som išiel sejmnúť. Sejm. Daj tomu. Nie, pomoc! Taková hlava, pozor! Nie, ale kámo, Bonnie. Super, zase teraz mňa pôjde hantiť. Chod do IT. Kámo, nehovor mi, že na Max dochneš. Si daj. Nie. Ďalšie nákupy, Mám jednu otázku. No. Prečo to netočíš sám potom? Počkaj. Iba nákupy a zábavné nákupy. Počkaj, iba som... Na schvál. Toto je na schvál s tebou urobené. Počkaj, ešte k tomuto prihodím krásny sound efekt. Počkaj, spravím si sound efekt. Ja ti urobím sound efekt, povedz mi, keď to kúpiš. Nemám sound efekt teraz, prosím. Počkaj. Kúp dačo na krovu a to je najlepšie. Počúvaj. Oh my god. No. Proste, ale na krva už mám niečo, kúkaj. Iba. Ty máš hyper. Čo ti hrabe? Ja mám na bola hypercharge a ty nie. Ja ani nepotrebujem, lebo ja mám už na 4. Nemám to rád. No daj si už sa traktor, aj tam, aj to je rýchlejšie. Čo si mám kúpiť? Ja si kúpim Odinkodeliu. Nie, to si počkám. Alebo ja si kúpim niečo. Ja viem. Počkaj, vypočítam, koľko je 149 minus... Dynamajka si kúp Robomike, vieš čo? Ale na to už nemám. Tak si kúp Balance PSG. Počkaj. V chámku si kúp Tengu Majka, Počkaj. to je najlepší skin. Počkaj, počítam. 109. Áno, 109 by mi malo ostať. Ale 109... Nemám N-word pasov. To by možno Dobre, asi berem Mortisa. No poď už. Ja neviem, koho mám zobrať, ale... Kúp dačo za 29 a hotovo, môžeme ísť ďalej. Ešte niečo za to kúpim. Kúpim toho Mortisa, keď už je to Mortis. Ty cikáno. Amor. Mortis, ďalší skin do zbierky. Doslova berem Počkaj! Kámo, nehovor mi tu viac, konečme, nedem mu. Mama. To, čo si myslím, tak ja to idem. No poď. Vidíš toto?
Jaké to je krásne, idem si dať späť. Teraz nechcem mať za Mortisa. Mám z toho dokopy 2 skiny, že? 2 skiny, kámo! To čo je za band? Môžem si ešte kúpiť niečo za 79. Alebo 149 si mám. Asi si kúpim niečo 140. Viem. Ja mám tie byty, tak ja kúpujem CCTV Poco. CCTV Poco. To je najlepší skin. Ja asi zoberiem ešte Rogue Mortisa. Toto nemám rád. Ja neviem, koho mám zobrať. Mortis je lepší. Mortis je lepší, mám zobrať, alebo mám zobrať potom za 4 dní a 13 dní Odin Cordeliusa. Koho? Odin Cordelius. To je aký? Taký... Proste... Neviem. Kúpim sa do katalógu, čakaj. Dobre. Má epickú raritu. A kde je tento Cordelius? Kde je no? Nájdi si to. Áno, Odin Cordelius je najlepší. Nevyzerá lepšie Rogue Mortis. Kto? Rogue Mortis. Počkaj, kde mám Morta? Neviem. Alebo ja viem, čo si kúpim. Čakaj. Toto do zbierky. A ešte jedna vec do zbierky. A musím ho vidieť ukázať. A čo ak ti ho neukážem? A ďalší do zbierky. Dobre. Mám... Ukáž to traktor jeden tučný. Toto nie... To si nemohol kúpiť. Mohol. Len som... Koľko 100 gemov? Dokopy! 49... Neviem, 90 dačo. Koľko stojí jeden Meshacron skin? 29. 49. Dobre. Nechaj si krova a daj ready. Počkaj, možno si kúpim Beach Mortisa. Neviem, koho si kúpim. Asi toto. Dobre, kúpuje... Nie, nekúpujem. A mi spadal. Nemáš týmto. Toto si kúpim. Dobre, do zbierky ďalší. Tak už bude... Nech už bude koniec videa, ok? Nie, počkaj, ukáž ešte. Oci hneď. Toto šíne, vieš čo? Počkaj, kúpil som si tento skin. A dám si no tak toto. Konečne máš rozum. Dobre, tak čau. Ale by si končil ten challenge, kamo. Nie, poď daj ready up. Ale už... Zaráme jedno. Nie. Tak čaute ľudia, už bude koniec videa. Nahoďte odber aj Dechovi a dajte mi odber a like. Budem to moc rád. Plače moja peňaženka, tak čaute.